dnešního videa. Tohle akorát nepůjde na YouTube, ale toto bude uděláme třeba tři pan Gerfíček a teďka na bosse. Já to se nám to kamarádů a pak až udělám Nechcem počuť žiadne detaily ani náhodou, Martina. Ja nič neviem. Viem len to, že tam vonku neexistuje žiadna taká informácia, ktorá by ti v budúcnosti mohla uškodiť. Je to tak? Žiadna. A všetko je tak ako predtým. Jasné. Všetko je tak ako predtým. Musím ísť. V najbližších dňoch bude akcia, na ktorej chcem, aby si bol. Organizuje to Roka, spomínaš si na ňu? Postarám sa o to. No nic, jdeme na to. A tady dostane hlavě pokud tam čaptu vědku, tak tady má to video, Všetko je tak ako predtým. Není to to. Tady to video. Ideš do práce? Áno, malého samotníska. Môžem ísť s tebou? Jasné, áno. Si v poriadku? Skončil som zmluvu. Mala si pravdu. Chcela iba moje prachy a Tak máme na to. čo najviac. A to ma veľmi mrzí, toto. Mňa mrzí viac to, že som si to nevšimol skôr. Mohlo to dopadnúť aj horšie. Ak by si sa s ňou nakoniec oženil, bol by si veľmi nešťastný. Ty si si narobila starosti. Chcel som, aby si to vedel. Si môj kamarát. A ty si viac ako kamarátka. Rozmýšľal Jdem na to. som, že keď skončíš v práci, mohli by sme sa ísť To je reálne, to je reálne. No už dávno sme si nepokecali a naozaj mi to chýba. Ty mi chýbaš, Perla. Ja by som veľmi rada to. My se poznali, co je reálné. Když si to máme naučit Clarku, na Clark půjde tak po něm prostě střelit. A když zmizí, jako třeba takhle, tak to je prostě prázdný. To je prostě duch. A za chvilku se na to bude stěžovat a stěžovat. Hnedka vám to ukážu. Tečka, přímo tečka. Našiel si ten spis? Nie, niekto ho vybral z archívu. Si istý? Som si istý. Musíte vyzkoušet baterky a teďka budete muset hledat 3 Kto by to místnosti. mohol byť? Veď ten prípad je archivovaný. Alebo si to možno Jste mi myslí tři? iba my. A nebo vás může prostě zabít Ale to takhle. je čudné, kapitán o tom nič nehovoril. A čus. My nejsou spolu kamarádi. Ako sa máte prepáčte, kapitán. Končíme ten prípad, na ktorom zapracovali. Nemáte pre nás nič. Někde vypadá jak reálný, ale Vždy není je nejaký reálný. prípad, na ktorom treba pracovať. No, třeba teďka vole vypadá. Tohle je reálný. Tohle je reálný. Mám tu dva nové prípady, Sakra! prišli pred pár Co mám dělat? To Niekto prdele. si ich musí zobrať na Já starost. začnu si baterku. Jsem Samozrejme, GG. kapitán. Tu je to. Nezajímá mě to. Cípni! Sú to dve krádeže, zjavne bez akéhokoľvek prepojenia. Aj modus operandi je iný, je tam toho dosť veľa. Budete mať prácu na niekoľko týždňov, možno aj mesiacov. Bez obáv. Ďakujem. Fajn. Já nevím. Tak, Jo, to dovidenia, je. kapitán. Ahoj. Mhm. Jsem mrtvej. Prosím. Nechci dohrát auto, bože, teď. Daj, Jsem si chtěla dostat tu trofej pojebanou. ti, či nie sú nejaké novinky. Vole, já si to musím. Sú tie, na ktoré Já si pak to musím všechno proštudovat. Našli niečo zvláštne Skoro na na výpočtu. počtom spálok personálu okrsku? Wait. Predpokladám, že ťa to skladne. Nie o to.
Ale ešte stále mám pochybnosti, o ktorých som ti hovoril. Ale to, že sme nenašli nič na účtoch, neznamená, že niekto nemohol prijať úplat. A počkať, ja som si to študoval. Hotovosti, aby sa predišlo podozrievaniu. No, áno, viem. Jo, takže ja Dobre, musím... uvidím, či sa podarí zistiť niečo mne. A možno sa s tebou Vidíš ešte takhle spojím. tu? Môžem. A takhle Kedykoľvek jsem dala. potrebujete. Jo. Nie, nie je problém. Ďakujem pekne. Výborné. Rugalas už pre firmu nepracuje. Martin ho vyhodil. To nie je možné. Fake. A čo teraz? Ako to zistíme? Nada, nevíju. Skús mi zavolať Marisela, či Rýchla, rýchla, rýchla. Dobre. Nabít. Haló? Áno. Marisela? Použít. Virginia Davila. Dobrý. Señorita Virginia, rada vás počujem. Chcem sa ťa niečo spýtať, Marisela. Fake. Viem, že Martin ti dal príkaz, že nám nesmieš dať informácie, ale nemyslím si, že budeš mať kvôli tomu problémy. Počúvam vás. Potrebujem hovoriť s advokátom Rugalesom. Kde som? Ale pokiaľ viem, už nepracuje v konglomeráte. Don Martin ho Kurva, potřebuji dát prepustil. baterku. Ale ak chcete, môžem vám nájsť informácie o... Martin. Kurva, baterku. Já jsem mrtvej. Prosím, že to je fake. Martin, kde je Martin? Kde je Martin? Martin? Kde je Martin? Martin? Kde je Martin? Senora Graciela, cítite sa dobre? Kde je Martin? Senora Graciela, povedzte mi, čo chcete. Chcem, aby mi niekto vysvetlil, prečo môj syn páchal samovraždu. Martin! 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 Zase fake, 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 fake. Teda real. To mě real. Okamžite chcem hovoriť s Martinom. Chcem hovoriť s Martinom. Kde je Martin? Senora Graciela, Martin! Počkaj, nejahajte Martina. Kde je Martin? Volám, počkaj, hovoriť s Martinom. Kde je Martina? Kde je To je real. Na co čo? Ako sa to stalo? Vysvetli mi, ako sa to stalo. To nie je pravda. To nie je pravda. O čom hovoríš? Kristián! Čo sa stalo Kristianovi? Bola u mňa doma polícia. Našli Kristiána. On spáchal samovraždu. Zastrelil samovraždu. Chceš mi povedať, že môj Yes, brat... už 40%. Môj brat sa zastrelil? Ty si to vedel. Ty si to vedel. Ty si to vedel. Upokoj sa. Martin, Nesmí tkatna. Nesmí. Všetko bude v poriadku. Je tady. V poriadku. Sa upokoj. Upokoj sa. Je tady. Tak do práce. Poďme do práce. No. Señorita Virginia, Bože Marisela, čo sa deje? Máš to. Señora Kristiána, našli mŕtvého. Našla ho polícia, zdá sa, že spáchal samovraždu. Viac neviem. Toľko nám povedala señora Graciela. Chudírka je na tom veľmi zle. Áno, jasne, chápem. Maj sa. Mama, Tak prototype. spáchal samovraždu. Čo? Nemôžem tomu uveriť. To je tragédia, Bože môj.
nie je dcerka. Podľa Marisoli to bola samovražda. Kristián je jeho brat. Áno, ale brat, ktorý sa chystal proti nemu prehovoriť. Ale to Martin nevedel. Nie, Je to ale nejako sa tam musel pozvedieť. Bože môj. po 100 letech. Musíme to povedať Manuele. Horacio. Mama Horacio. Máme díky ruku. Volá Manuela. Nie, takúto správu povieme. Radšej osobne Znovu. nie cez telefón. Idem do kancelárie. Já jsem Pablovej. Bože. To ti iba tak povedali. A adresu sa pozvedeli z vodičského preukazu, ktorý našli v aute. Môžem uveriť, že to urobil. Je tam nejaký odkaz. Povedz mi pravdu, Martin. Máš s jeho smrťou niečo spoločné? Mama, ako to môžeš povedať? Kristián bol môj brat. Ako by to pre teba niečo znamenalo? Je to tam. Čo to hovoríš? Ono jsem to půl hodiny měla. Aspoň raz v živote buď úprimný do čerta a povedz mi pravdu. Ty si išiel do toho hotela s tebou. Ty si bol. Tak jsem to bugna. Áno, videl som. Chvilku. Ale nič som Oh nestal. yes, bugla jsem to. Potom si mu musel povedať niečo, že urobil takýto čin pre Boha. Bol naozaj deprimovaný, to som si všimol. Ale Počkej, já tam si keď dělal sme sa stretli, spolu, mal nebo... už povalené kufre. Povedal mi, že odchádza z krajiny, Yes. že začne inde od nuly. Keby som len vedel, čo mám v úmysle, tak... Čo si mu povedal, Martin? Mama, povedal som mu, aby sme na to zabudli. Že napriek tomu, čo sa medzi nami stalo, sme predsa stále bratia a nemali by sme byť rozhnevaní. Ale pohádali sme sa. A ja som na neho naliehal. Breakdance. Neopúšťal, najmä teraz, keď sme tak blízko toho, o čom sme snívali. Ale nepočúval ma a jednoducho odišiel. Nemyslel som si, že by urobil niečo také drastické. A ty, mama? Čo si mu povedala ty, že to urobil? Si strašne nevďačný. Po tom všetkom, čo som pre teba a tvojho brata v živote obetovala, mi dáš takúto facku. Taky si myslí, Vypadni. ona je hodná, ale ona se nechce zachránit. To bude najlepšie. Boxy Presne to mám v pláne. ale Boxy jsme nenašli. A zabudnúť na vás Tak se to jenom seká a Boxy vedle a nejde to realistická hra. úspešne neexistuje. Máme to. Krištofe, tady máš to video, jak si chtěl. Nenecháme sa zastrašiť. To bude ťažké, Hora. Ti nechali v tvojej kancelárii dať. Počkat. Něco nám tady chybí, něco nám Musíme tady byť silní, aby sme to zvládli. Ešte bohatí. Nie, chválí. Urobíte to? oj nie. Kde je ten prekliatý taxík? Marisela ťa za Nie. Mama, počkaj. Nechcem tu byť už ani minútu, Martin. A radšej počkám vonku. Mama, ja viem, že si... Ty nič nevieš. Mužku. Nemáš v duše nejako sa cítim. Pretože ty nemáš deti. Takže vôbec nevieš, aké to je prísť o dieťa. A pýtam sa, keby si Pišťolo. Či by si bol schopný ľúbiť ho? Neútočíš na mňa, pretože chceš nájsť vinníka, ale na tom nenesie nikto vinu. Tady se bojí se. Jo, klepe se. Jo, klepe se. Vieš, čo mi povedal Kristián, kým išiel z domu? Martin nemá vôbec žiadne záujem. A tak se ne.
Jest spokojnie, ale pociągnie. Arminu jeden znalazł zagraniczną uniwersytetu. Že by si nemal vôbec žiadny problém. Ísť po ňom má dokonca ani po mne. Ako by si si myslel, že niekto z nás by chcel zabrániť niečomu, čo chceš? Krystian bol na mňa nahnevaný. Hovoril bez rozmýšľania. Myslíš, Martin? Zdá sa, že on ťa pozná lepšie, ako ťa poznám ja. Ty tiež hovoríš bez rozmýšľania. Hovorí s teba bolesť. Mama. Bude lepšie, ak pôjdeš domov. A trochu si odpočíš. Do čerta, kde v pekle točí ten prekletý taxík. Duňa Krasíková, transportná služba, čakajú váš príchod. Je na čase.